Vítám vás pri 18. časti podcastu Južné pletenie, podcast o pletení. Takže začnem úvodom. Ja sa volám Lenka na Facebooku, vám to všetko popíšem. Ma nájdete ako Haldelka, potom Facebooková skupina Južné pletenie, kde vás perfektne pribúda, čo som veľmi rada a dúfam, že ešte vás pribudne. A že budete pridávať príspevky. Potom na Instagrame som Lenka07D, to vám všetko napíšem, a Ravelvy. Tam nastal problém veľký. Ja som potrebovala určité zmeny spraviť na Ravelvy, ohľadom toho, že mám tam tie návody ponožkové. A tak som poprosila muža, aby predsa je zdatnejší v týchto veciach. A ja neviem, jakým štýlom, ja som to proste potrebovala zmeniť účet a takéto veci. A môj muž mi natrvalo odstránil môj účet Ravelvy, čiže ja som o všetko došla. Čo ma hnevalo, že čo som si aj kedysi nakúpila návody, tam som to všetko mala a to som došla. Bohužiaľ, takže čo s tým spravím? Už nič. Takže vytvorila som si nový profil, ale ešte tam nič nemám, ale vložím vám to sem. Link a tam dám potom na tie návody, čo sú na predaj ponožkové, vložím, aby ste mali k dispozícii. No, to je asi na úvod všetko. Ohľadom seba rozmýšľam. Mám tu radšej ťahák. Začneme ponožkovým kalom, ktorý začína teraz 15. novembra. Čo ste v skupine Južné pletenie na Facebooku, už ste mali možnosť si zakúpiť pradienka od Ivany, ktorá si zobrala našťastie tento kal na starosť, mne s tým veľa pomohla. Takže už máte návod, máte vlnky a tí, ktorí nemáte, ešte máte chvíľočku čas v pohode, môžete osloviť Ivanu, aby ste sa chceli zapojiť do tohto kalu ponožkového. Rozhodli sme sa tam, že budú dve ceny, jednu ja dám, jednu Ivana, no a ešte máme tretiu cenu, ktorú sme dostali do daru, takže to potom spomenieme. Takže budú nakoniec tri ceny. Takže keľ začína 15. teraz novembra a končí 7. januára na naše narodeniny, čo mám ja s Ivanou. Takže tak sme sa rozhodli, že na naše narodeniny voľako vyžrebujeme teda troch z vás. Takže dúfam, že sa zapojíte ešte niektorí a tým nás potešíte. A ďalej, čo poviem k tomu. Takže budú tam ponožky, ja si to musím pozerať to normálne do ťaháku. Ja dám akože aj fotky, aby ste videli. Ester, Olis, Lese, Humple a Josefína. Takže najprv Ester, potom pôjde Olis, potom Lese, Humple a Josefína. To sú moje návody, z ktorých môžete pliesť a tým pádom sa aj zapojíte. Len podmienka tam je taká, že teda musíte mať návod odo mňa a vonku od Ivany. Takže fakt, ak sa chcete ešte zapojiť, kľudne Ivanu kontaktujte. Ja dám dole aj do popisu proste Ivanu, jak nájdete. A budem tam musieť dopísať teda aj tie moje účty, jak ma nájdete, lebo za každým o tom hovorím a za každým na to zabudnem. No, takže asi toľko ku kalu rozmýšľam. Čo tam poviem k tomu kalu? Teoreticky sú tam aj neutrálne, že unisex, či pánske alebo dámske, ale aj čipkové, takže môžete sa rozhodnúť a zapojte sa do kalu a môžete mať aj vianočný darček pre niekoho, že upletíte ponožky a zároveň budete kaliť. V pozadí je možné, že budete počuť céru, takže to sa ospravedlňujem. Ale snažím sa už eliminovať tie zvuky v okolí. Ako vidíte, som sa už musela presunúť donútra, už vonku sa nedá, už je zmena počasia, ako aj keď dneska bude pekne to vidieť. Čaká ma ešte aj záhrada, kde vybijám tú svoju zlú energiu, čo mi pomáha. A môžem ísť na to, že čo mám hotové, rozmýšľam, vám ukážem. Nebolo veľa akože času, alebo proste teraz, jak už ide tá alebo je tá jeseň, tak máme aj dosť roboty ešte na dvore, čo chceme stihnúť, takže menej pletiem. Takže moc toho nemám. Takže mám ponožky. To bude vianočný darček pre dceru staršiu. Takže tieto, no,
A teraz som si normálne zavarila. To budú Jozefína, sa mi zdá. Také 3D kocky. Ale ja som tu po bokoch pridala taký dierkový vzor. Takže to som dávala Arvetu. Klasik od Phil Klein. A toto bude Regia, taká tweedová. Takže takéto ponožky. Takže už mám darček pre dceru. Vždy to tak kombinujem proste. Aj tej Regie nemala som veľa. Teoreticky nemala som celé klopko, takže musela som kombinovať proste, že som dávala s tou žltou, lebo dcera stále pýta ponožky. Takže takéto ponožky bude mať ako vianočný darček. Teda tu som, jak povedala, po stranách som pridala. Vzadu som nerobila vzor, teda len na tejto vrchnej časti. A ja si myslím, pre mladé dievče celkom fajn takéto ponožtičky. Ona to hlavne potrebuje, nakoľko je bytie a so psíkom chodí na prechádzky vyvenčiť, tak ona potrebuje proste ponožky teplé. Takže preto pýtala. No a pletla som to na ihliciach 2,25. A mne sa páčia. Takže dúfam, že bude aj dcera spokojná. Muž má z Regie už tiež upletené ponožky a spokojný je. Takže dúfam, že aj dcera. Takže dúfam, že sa vám tieto páčia. Tie tiež akože patria do toho kalu, tieto ponožky, len bez tohto panelu dierkového. Zvedavá. Mne to dosť blbo bere tú farbu, robí to tá žltá, že mi to tam tak prelína. No, ešte jednu vec, ja budem pokračovať, vám chcem povedať, čo sa mi stalo. Neviem akým štýlom, ale proste zamotali sa mi ponožky z Arvety do sušičky. Proste som, klasicky ponožky dávam prať do pračky. A či som zabudla, neviem ich vybrať proste, ale asi určite. A one skončili v sušičke. A zistila som tým takú vec, že od Phil Klein Arveta Classic nič sa sušičke nestane, čo ma úplne milo prekvapilo, takže tie ponožky aj som už rozhodla, že budem dávať do sušičky. Ja sušičku používam len v zimnom období, inak nie, takže jak aj teraz. Takže Regia neviem, to by som si netrúfla, ale Arvetu Classic už môžem veselo dávať do sušičky, takže aby ste sa nebali, môžete aj vy. Takže, ješ tu, moje dieťa má veľkú nohu. Takže ideme ďalej. Ďalšie. Zoberiem si takto po poradí tie ponožky. Ja podávam všetko aj fotky. Dávam aj troška také videjko z týchto ponožiek. Teraz vám ho pustím. Minule ste videli, ako som pracovala na ponožkách pre malú Ninku. Takže už sú. Už ich aj nosila, takže som musela znova vyprať a vyblokovať. Takže takéto ponožky má. Farebné, bláznivé. A myslím si, že sa farebne podarili. Takto pre malú. A je z nich nadšená. Veľmi rada ich nosí. Takže ponožtičky. Tie som tiež plietla na 2,25, klasika, všetky tak pletiem. Tieto som plietla od vrchu, takže som musela zošívať špičku, čo moc nemám rada. Spevnená peta. Aha, ešte tomuto sa vrátim hneď k tým predchádzajúcim ponožkám. A proste toto boli zbytky vlniek, čo som mala farebné, takže takto som to skombinovala. Mala je nadšená, veľmi rada ich nosí. A sedia jej, sú troška väčšie, ale nevadí. Dlhšie je vydržia, tým pádom viem, že ich budeme na ďalšiu sezónu. Je to moje dieťa, jak tam kričí. No a k tomu sa ešte vrátim, že tu som tej staršej dcery, ako ona chodí von, s tým psíkom, že potrebuje teplejšie ponožky, jej som ešte spravila, potiahla túto spevnenie.
teraz ma napadlo, lebo bežne len tu je vidieť, v linke som len potiaľ to spravila, spevnenie toto už nemá. A staršej Viki som to potiahla. Takže jeden hotový, druhý hotový. Takže dúfam, že sa vám páčia takéto bláznivé detské ponožky. No, jak ich zle, tak to je jedno. To také mekučké proste, takže sa to horšie chytá. Ale za mňa sú zlaté. Takže dáme aj k tomu videjko, aby ste lepšie videli, lebo predsa keď to takto v rukách ukazujem, tak je to také iné. Ďalšie ponožky dávam fotku, nemám pri sebe fyzicky. Z toho dôvodu, že môj muž si ich zobral na nohy, takže ich má za sebou. Takže ja dám fotku, no a to som plietla z vlnky od kamarátky, čo som dostala. Ona to plietla pre syna, už neviem proste z jakého dôvodu, proste ich neuplietla, čo neviem, či syn nechcel jej, alebo čo, tak mi posunula túto vlnku. Vidíte, tie ponožky sú perfektne farebné, je to Regia. Pozriem sa, či to tu nemám náhodou poznačené, lebo som nevedela. A toto to nemám poznačené, že ktoré sú to od Regie, ale sú to z Regie ponožky a mužovi sa páčia, ale fakt sú veľmi pekné, sú také oživené aj s tou modrou, aj s tou šedou, aj tá čierna nie je úplne že čierna, ona je taká čierno-šedá. Takže muž má ďalšie ponožky, to je jasné, že to som nemohla odložiť, to som už porad dala. Nech ich nosí a som rada, že je spokojný a stále on pýta ďalšie ponožky. Takže fotku som vám dala, tomu videjko neviem dať. Ďalšie ponožky som uplietla, ale návod nemám ešte. Ak by bol záujem, tak mi napíšte a spravím návod. Takže to je tiež pre staršiu dcéru k Vianociam. To bude aká vonka. Arveta to není, teraz rozmýšľam. To ten vzor, je to veľmi zaujímavé. Tam sa tam tak prelína. Ale rozmýšľam, čo to bude za vonku. Lebo nemala som štítok, lebo čo mám väčšinou tie zbytky ponožiek, teda ponožkoviek, vlniek, tak nemám na nich štítky. Proste ono, jak to mám, ja to mám v takom košiku a jak to aj prehádzujem, ono sa potrhávajú. Iž viem, to bude vlna heb, sok. Áno, to som minule spomínala. A potom mi niekto písal, teraz neviem kto, že z tej vlnky plietol a je spokojný, lebo ja som prvýkrát s nej plietla. Takže mám pre dcéru aj tu vidieť, že som je to spevnila. Takže nové ponožtičky a nový vzor je na svete. Takže ďalšie ponožky budú pre dcéru. Takže už mám takto dvoje pre dcéru hotovo na Vianoce. Takže hopa. Takže ja dám aj teraz k tomuto ďalšie videjko, aby ste ich lepšie videli. Zabudla aj povedať, že čo mám na sebe. Na sebe mám z Loch Lomondu Ranunculus. Tak to si ukáže v ňom. Takže je to taká tweedová vlnka. Mne sa zdá, že v niektorom podcaste som ho mala. On to je také tweedové. Vidíte, tam to vidieť.
A veľmi rada ho nosím, lebo on je taký lahučký, jak pierko. A zahreje. Ale aj pekný je ten výplet. Pekne ukáže. No, ďalšie, čo mám hotovo pre Ninku. Ponožky. No, takže k týmto ponožkám. Tieto ponožky som jej na skole robila také, oni sú hrubé. Lebo oni sú pletené s dvomi vlnkami po celom obvode. Tie som tiež pletla od vrchu. Dal som patent. Ja mám tu toto klubko. Takže mal som takéto klbko. Tam je biela, červená, zelená. Neviem, jaká to je vlnka. No a to som kombinovala so šedou Regio. Nie Regio. Regio. Nie. So šedou fábelkou od Dropsu. Takže tie pásiky proste farebné mi to tam takto vytvorili. Tá taká dosť výrazná. Takže výplet som robila ďalej, takto po vrchu a tu som striedala očka, aby to mala proste také hrubé. Takže má ponožky, už ich skúšala rýchlo, jak som ich vyblokoval a hovorí, nie, reko, teraz ti ich nedám, ale potom po natáčaní ti ich dám. Takže Ninuška bude mať ďalšie, ale že hrubé ponožky. Takže sa mi páči, že jak som ich vypletala, tak to bližšie ukážem, že to fajne vzorovalo farebne. Ešte takto zakončené. Takže, a zo spodu má to proste takto. Je to hrubé, takže som spokojná, takže má také vzorované ponožky. Som sa aspoň troška znova vybláznila pri vzorovaní. Sú také jednoduché, ale som spokojná, že by má také tepočké ponožky na zimu. Lebo ona fakt papuče doma, môžete ju inšpirovať s takými papučami, že jej kúpite a jej dovolíte vybrať si, že sa jej páčia. Sľubuje vám, že jej bude nosiť, jasná, že ich nenosí. Takže musím to riešiť ponožkami. Takže mám štvrté ponožky hotové od minulého podcastu. Takže dám videjko. Čo mám hotové, je čiapka. Je to od Petit Knit. Rozmýšľam, jak sa volala tá čiapka. Štokholmuce. Takže tu som riešila, tam som dávala, rozmýšľam, mohér, braš alpaku som našla jednu bielu a pernilu. Takže ona je taká fajná chlpatá. Vidíte to tam. Takže je to taká fajn čiapka. Tu mám tiež ďalší darček pre dceru staršiu. Ja som jej jednu už robila čiapku, teraz neviem od koho, v bielom prevedení. A to bolo, rozmýšľam, čo to bolo, Tília a Arveta. A teraz budeme mať takúto inú. Ona bielo pri nej nič nepokazím. Proste, jak mi to zle svetlo bere. Ale sa teším, že budeme mať takú chlpaňu. Takže, pletla sa fajn, čiapka, páči sa mi aj to zakončenie, jak je dobre vymyslené. Takže ja si môžem aj vyskúšať, rozmýšľam, ako má byť správne. Takže dúfam, že dcera bude spokojná. Ona takéto, my máme radi také troška predĺžené tie čiapky. No teraz ja mám tak. Ale sa mi páči, že to tam tak aj pekne stojí. Takže. No, vlasy teraz budem strápať, jak ježo. Takže, vetlo sa to fajn. A čo k tomu vytknúť? Nemám čo vytknúť. Akurát som musela stále dávať jasné, že pozor na tú mohérovú braž alpaku, lebo sem tam jasné, že keď pletiete s dvomi vlnkami, tak mi to utekalo. A pletla som to na kove, čo bola jedna nevýhoda, mala som to pliesť na dreve. Ale nevadí, by sa mi to lepšie plietlo. Takže budeme mať takú čiapočku.
Takže celkom fajn, keď pozerám, že tú staršiu dceru už mám vybavenú. Dvoje ponožky, šiapka, a ono jasné, že ešte niečo k tomu pribudne. Bo teraz, predsa aj tie financie, keď sú teraz tak není, že jak som dostala doma s tým mojim stavom, ktorý ešte nie je úplne že jasné, že dokonalý, ešte to troška potrvá, aj keď som čakala, že to bude rýchlejšie, tak som sa rozhodla, že takto aspoň darčeky budem pliesť. A je to praktické, dcera to pýtala, jak perfektne to ukáže tá chlopatosť. Hlavne tie ponožky, takže prekvapím mu aj s čiapkou. Takže teraz dám videjko čiapky. Teraz ideme k môjmu rozpletenému projektu, takže je to pullover Lento, ešte vidíte, že není hotovo. Je to od Johnny Hietela, takže takýto pullovrík, tak, dvojitý lem. No, jeden rukav mám, teraz to také úplne, že pokrkované, lebo prosím, mám to tu v košiku. Takže jeden rukav mám, jasné, že ešte zapošitý není. Je to fajné, mekučky, jak plyšačík. No druhý rukáv ma čaká a tu už robím patent na spodku. Moje oné obľúbené lamičky. No, jak ich správne. K Lentu. Čo poviem? Lento vidíte už viacej časti, že stále ho pletiem. A stala sa mi taká vec. Používam počítadlo riadko a ja som ho potrebovala na niečo iné a ja som si nezapísala do svojho zošita, na akom riadku som skončila s rukávom. Keď ste videli, ja neviem, bola som tak polovici akože rukáva. Ja som to odložila, tento projekt, a potom som sa išla k nemu vrátiť a ja som nemala teda proste z toho počítala tie indície, proste kde som skončila, kde som uberala, akom rozmedzi. Takže ja som to musela celé vypárať a pliesť odznova. Takže rukav mám, patent pokračujem a jeden rukav. Len mi už ostalo len jedno klopko. Tu mám tu opaku sa mi zdá. Áno. Dostanem sa k nej. Sekundičku. Tak. Mala koncovky som to. Takže ostalo mi jedno klopko. Naschvál mám v tom zamotané takto ilice, aby som vedela, ako náhle mením tie projekty, aby sa mi to nestratilo tej ihlice. Takže jedno klopko mám, s ním musím spraviť druhý rukáv a dokončiť telo. Tým pádom bude kratší, ale mne to nevadí, ale som zvedala, aký bude na telo, ale tak to je strašne mekučky. Takže uvidíme. Tam som plietla, rozmýšľam, štvorky a 4,5 telo. Som dávala ihlice. Patenty už dávam tuto na 3,5, lebo tým pádom, jak to bude kratšie, tak aby som to mala pevnejšie. Ale teším sa naň. Fakt, takto na dotyk je, ježiš, aký meký. Tak som zvedala, aký bude na kožu. To vám potom dám vedieť. Ešte potom jeden budem robiť. Len to pullover, ale tam mám takú... Jak som si dávnejšie kupovala tú brač alpaku, takú zelenú, zaprašenú. Ja vám ho donesem ukázať. No, mám ich. Takže takúto zelenú. Mám takú zaprášenú. A k tomu chcem dať pernilu. Rozmýšľam túto, alebo ešte by som mala mať niečo podobné v tejto. Takže z toho chcem robiť ďalší pullover. Lento. A to by som chcela dať cére. Len to už budem pliesť dvojmo. Tento som plietla jednou niťkou a toto budem dvojmo robiť. Takže uvidíme. Čo z toho vznikne, či fakt dám ten plečí po tým pernile k tomuto, alebo takto. Ďalej, tu mám hotovo, nemám hotovo, mám rozpracovaný môj ankers. Takže ja si to takto dám bokom. To tiež mám takto pozachytávané dvoje ihlice, aby som sa nestratila. Tiež není hotovo, ale už sa na ňom pracuje. Telo už mám, už som začala aj rukáv. To pletiem z Holzgarn Coast. Či sa mi teraz podarí tú farebnosť tam dať?
lebo on fakt není akože úplne šedý. On je taký mentolový, sú tam kúsky fialovej. Ale není to dobré. Ale na ne som zvedavá. S tým sa teraz moc neponáhlam. A predsa je to tenšie, alebo je s dlhým rukávom. Ivana ho už má hotovo. Tá ma predbiela tentokrát. Takže na ten sa teším úplne. Takže rukávik mám začatý. Druhý čaká. Čo je zaujímavé u tohto holstu, aspoň tento, čo mám, ten som, neviem, či z Dolnej, alebo odkiaľ objednovala, to si už fakt nepamätám. On tu nemal ani etiketu. A on má pach octový, alebo jaký. Aj keď ho pletiem, ono to má taký pach. Ale fakt mi to príde taký octový. Ale inak som takto spokojná. Ja som s holstom už plietla a nemôžem nič na neho povedať. Ešte som to dala po vypraní, aký bude. A aký bude na mne, lebo fakt, jak som sa tomu bránila, že všetci ho pleťú, preto sa mi to neľúbil, ale zrazu, ako Ivana začala pleť, mňa to dostalo. Takže telíčko je. Tak to lepšie ho chytím. A sa mi zdá, že tam fialový tento random klus, sa musím normálne vykoktať, robí také zlé svetlo. Tu je Zajo. Nie Zajo, lamička je. Prečo som myslela, že je Zajo? Mám takého modrého Zaja, takže tu je modrá lamička. Takže toľko k Ankersu. Rozmýšľam, čo by som ešte k Ankersu povedala. Ani nemám čo povedať. Pozerám ešte tuto do svojich poznámok, ale nemám tu nič k Ankersu napísané. Takže ďalej. Mám tu rozpracované. Tiež to mám takto proste, aby som sa nestratila, takto mám ihlice, lebo dvomi rôznymi robím. Na chvíľku si to môžem takto. Robím čiapku, tiež od Petit Knit. Tuto, čo som robila, cére, tak robím sebe. Toto mám, to je Flora od Dropsu a pozerám tá druhá. Druhá, ja to mám vlade napísané. Aha, tu mám Drops Flora a Krémke Sol Wu, asi Silky Kids. To som tiež našla také paradienko. No a ja si robím čiapku. Takúto zelenú. Tá chlopatosť tiež tam je, vidíte. Lebo ja mám čiernu bundu, aj čierny kabát. Na bunde mám takú ryšavú klasika cicu. A toto sa mi tak páčilo, tá kombinácia. Takže toto bude moja čiapka, bude mať novú čiapku. A toto mám už rôzne koncovky. Koala, nie koala, medvedík a toto, olamička. Ja mám rada tieto koncovky, ale aj ďalšia vec, ja to musím mať proste kvôli malej, takto zabezpečené. Dieťa je živé proste, a aby sa nestal úraz. Takže moja čiapka je v procese, rozpracovaná, teraz sa zoberá ten odtieň, to svetlo, tak to je reálnejšia. Takže strašne sa na ňu teším. Takže ja si to zabezpečím znova s týmito ihlicami, aby sa mi to nepostrácala. Ja to takto robím, akože nie je to pekné, ale nepostráca sa mi to. Potom tu mám rozpracované ďalšie ponožky pre Ninku. A tu sa mi rozmotalo riadne to klbko. Takže ja to len tak provizorne. Ďalšia damička. No a Ninke som nahodila ďalšie ponožky. Toto je vlnka, taká melírová. Od Javolu, ale nepamätám si čo. Či Magic voláču, alebo neviem. No a Ninke zase klasika zbytky som dala také. Ono to ani nie, že modrá úplne, ale na kamere to bere modrú, ale je to také troška, neviem špecifikovať tú farbu proste. Nie je tyrkysová, neviem, nebudem to riešiť. No a ako náhle toto klopko je melírové, ja som začala, lebo ja zároveň, jak som spomínala, mám syndrom druhej ponožky, takže musím pliesť dve naraz. Tak ja som nahodila znútra a zvonka obidve ponožky naraz. Ako oni sú rozdielne farebne strašne. Ale nevadí, by ma také dedolesky. Toto sa tu už, toto je taká bleda fialová a tu sa tu už do takej pastelovej
Dostal. A táto stále taká zaprašená fialová. Nevadí. Takže už mám aj paty. Takže už len kúsok a Ninka bude mať ďalšie ponožky. Som použila takýto vzor. Tak. Ešte možno, že na tejto to lepšie ukáže. Mám všetky ponožky, ponožkové ihlice obsadené, takže už musíme podokončovať. Tak. Takže budú ďalšie ponožky pre Ninku. No budú také rozdielne, ale nevadí. Takže. A tie špičky tam príde zlaté, na tom také oživené a tu pety. A tu jak sa to prelína, tá pastelová už jak prechádza, lebo tu je taká bledotá fiala. Tieto stále sú, ale dúfam, že do tejto sa ešte troška zmení ten odtieň, zatiaľ to nevyzerá tak. Takže dúfam, že sa to bude meniť a v ďalšom podcaste vám ukážem Ninkine hotové ďalšie ponožky. Takže ďalej tu mám nahodené. Ale to je ešte len začiatok. Takéto ponožky. Takže tam moc toho neuvidíte. A to je Zajo, ale mám aj modrého. Tak. To tiež akože zbytok hnedej. Ani neviem, bez Grand Spinners to bude asi. A tuto mám od Trblietavu. On tu ju zle bere odtieň, inak ona je taká pekná zelená, taká jak ihličie. To mám od Petinie Mravové, to som si ešte minulý rok objednávala, taká vianočná trblietka. Takže tu ich dávam a to tiež pôjde u dcere ponožky. Tento rok bude mať veľa tých ponožiek. Ale ona to vynosí. Takže tu vám nemám čo vlastne ukázať, lebo fakt to ešte len začína. To je začiatočný návod. A ďalšie tu mám ponožky. Tiež nahodené ešte len. To je pleten z Fabelu a Drops. Nie. Toto bude Arveta, toto áno, od Dropsu Fabel. To je tiež len začiatok pre muža ponožky. Takže vidíte, ponahadzovaného mám toho habadej. Takže taký jednoduchý vzorček tam dám. Takže ďalšie ponožky mám. Rozmýšľam, ešte tu mám, len si ich povyťahujem. Takéto pre muža nahodené. Skúsim asi takto. To bude také vzorové. A je to mačka. A toto lepšie sa mi zdá, že ukáže. To bude také vypletané vzorové. Ale jak toto zle bere ten odtieň. Ona je krásna zelená. Nevadí. Takže tie by som chcela do ďalšieho podcastu mať hotové. Ale neukazuje dobre ten vzor. Jak to mám na to. Určite rozmýšľam, alebo takto. Ešte to tam vidieť, troška len vidieť. Je to tam také vypletané, ale blbo to bere. Ježia, tie moje mačky. Nemusím. Takto skúsim. No, to nebere dobre. Proste sú vypletané. Takto. Skúsim to natočiť. Nie, lebo svetlo nám bere. Takže môžeme mať tiež hrubé ponožky, toto budú, lebo sú dvojmo pletené, teda vypletané. Takže to ma čaká ešte dorobiť, ale tam ešte veľa práce, takže ale tiež do ďalšieho podcastu by som chcela mať hotové. Takže to som vám ukázala. Potom tu mám ďalšie. Tak to je tu tam dole. Ninke, tie zateplené. Také kačičkové, ale to sme ešte len na začiatku. Tu ešte sa vypletá ďalšia kačička. Tu som jej dala dvojmo tú špičku, aby to malo úplne hrubé a také kačičky tam budú. Ono to je teraz také pokrkované proste. Ja to mám aj v tom košiku položené. Také kačičkové. No, hádam, to bude vidieť, že to bude kačka. Uvidíme. A tu tiež dávam dvojmo. Proste, aby to mala hrubé. Takže, také zbytky pre ňu. A ponožky fakt je treba na zimu. No.
to bude asi teoreticky všecko. Ja sa ešte pozriem, že čo tu mám popísané. No, čo tu mám popísané? Kao som povedala. Mala som otázku, na Facebooku som dala výzvu, takže Lenka Švastová, alebo Švestová, ospravedlňujem sa, ak to zle lení, komolím priezvisko. A Lenka sa ma pýtala, prvá upletená vec sa mi zdá, lebo ja tu mám len také, jo, ne? Áno, asi prvá upletená vec u mňa a materiál. Takže moja prvá upletená vec, ja si presne nepamätám, či to bolo na Barbinu, alebo potom má jedna kamarátka učila pliesť babetkovské papučky, to si pamätám. To bolo také zlaté, také, má to, presne neviem, viem, že najprv šlapu som vláčko plietla s piatimi ihlicami a potom som to tak tvárovala. Bolo to zlaté, tak to som viem, že prvé plietla. A materiál, jasné, že akryl. A ešte si pamätám, to mi dávala moja krstná, a ešte mi dávala, ja neviem, jak to bolo, chemlon. Ešte to som mala taký materiál. Takže ja som jasná, že začínala akrylom. Ja teoreticky s prírodnými vlnami, neviem, 2 roky pletiem. Inak som dovtedy všetko s akrylom. A čo som mala doma akryl, to boli veľké zásoby, lebo a jak som pracovala, tak proste boli. Ja som s tým Everyday hlavne plietla, od Alice sa mi zdá, že to je. A to, keď bola akcia, ja som kúpovala vo veľkom proste celé bali. Ja som kedysi plietla aj také, že na babetka. Na Instagrame to vidíte, tí, ktorí ma sledujete na Instagrame, tam vidíte tú detskú modu, ktorou som ja akože z akrylu pracovala. Tam som pracovala proste tie detské sety, overali, svetríky a hlavne potom čiapky na krčníky. Takže ja som tieto vlnky, proste nemáme tak obrovský dom a ja som sa potrebovala toho zbaviť a nemala som to kde dať. Predávať sa by to nechcelo, lebo mi to príde časovo náročné, tak mám tu kamarátku a mužka. A mám tu kamarátku, pletiarku a ja som ju oslovila, že si to môžem k nej posunúť proste. Ja to nevyužijem, ona to možno na niečo využije a ona mi je tak vravela, sa mi zdá, že ona, áno, tak mi to Iva hovorila, či to môže potom posunúť na nejakú dobrú vec, veď samozrejme, ja som za. A tretie sa mi teraz stalo, že potrebujem akože lačo odniesť tých vlniek a jak sme všetko teraz akože upratovali vonku, našla som tam starý lapac normálny. A rozmýšľam, on sa dá opraviť, tak som písala Ive, že by som potrebovala akože jednu vlnku z tých, čo som jej tam dávala. Ona hneď zlata, všetko jasné. Mala som si vybrať, takže spravím jeden lapač snov, taký farebný pre Ninku. A ešte musím pierka kúpiť, takže vonku mám a musím sa s tým pohrať. No a tým sa povedať proste, ja si myslím, že som dobre posunula tie vlnky. Iva sa mi tiež revanžovala a nemusela, lebo ja som sa proste potrebovala toho zbaviť. Bola ochotná to prijať, dúfam, že ešte niečo z toho využije a viem, že ona to posunie aj ďalej, také, že čo ona nevyužije. Potom písala mi Andrea Prochádzková. Dúfam, že je to dobre hovorím, ak nie, tak sorry, Adi. Na čo som hrdá, na aký projekt a pletiaci sen. Hrdá som na všetky svoje projekty, hlavne na návody, poviem tak. S tými tam druhá kamarátka Iva pomáha s tými tabulkami, za čo je vďačím a pletiaci sen, proste preraziť s tými ponožkami, proste aby sa vám to páčilo, tie návody. Mne s tým finančne pomôžete, jasné, že s tou kúpou ako návodou, ako jasné. Aby ste to zase nebrali tak, ja nemám čistý zisk na Ravelovi, keď dám ten návod na predaj, ja tam nemám, že fixne, že tá suma, čo tam je, to není fixná suma, že pre mňa na účet. Ja musím z toho odvázať dane. Mne proste príde na konci mesiaca a faktúra, ktorú treba zaplatiť, aké tie percenta pre Ravelovi. Takže ale aj tak na tom ziska a proste asi za tie peniažky môžem kupovať ďalšie vlnky. Lebo ja teoreticky robím tie návody, pretože už viete, akože čo ma sledujete, aký je problém u mňa finančný, tak ja s tými návodmi si proste chcem dovoliť kúpiť vlnky. Nič iné za tým nehľadám. Mňa to pletenie baví a tým pádom si takto chcem pomôcť, že nechcem sa vzdať. Preto mi veľa bab pomohlo, ako Majka, Euka, Anka s vlnkami, čo som vďačná, Iva.
fakt akože zlatí ľudia, to poteší vás, že na vás myslia, a aj keď vás osobne nepoznajú. Takže je to úžasné a preto aspoň ja si tam chcem týmto pomôcť, že s predajom tých návodov kúpu vlniek. A teda ten sen je to, že preraziť tými ponožkami, proste viac sa tomu venovať. Preciznejšie samozrejme. Mám šikovné testerky. Ešte to musím spomenúť. Zdenka mi testovala Jozefína ponožky. Ja vám dám fotky. Stojí to za to. Tak krásne ich spravila. A humple ponožky mi Darinka Hrudná testovala. Akože úžasné. Tiež dám fotku. Tak krásne kúsky. Takže babi veľmi pekne ďakujem. Takže viem koho osloviť na test. A čo tam ešte dám? Mám to poznačené. Koho by som sa strašne chcela pozdraviť a poďakovať za stále komentár mojich podcastov, lebo aj to ma poteší. Takže je tam baba, podcasterka, môžete si pozrieť podcast, môj pletený relax, ja to napíšem. Takže Vlaďka Sekaninová, Vlaďka mi písala, to mi je veľmi ľúto, čo boli v Čechách tie povodne, Vlaďku to zasiahlo. Takže Vlade, dúfam, že už je to lepšie, že sa z toho spamätala, že nechcela by som to zažiť, lebo podľa mňa to musí nehať strašné spomienky na človeku. Viete, ja sa tu sťažujem so svojím zdravotným stavom, ale čo ma povedať taká Vlaďka, čo fakt ona musela mať hrôzu v očiach. Proste prichádza o majetok, o všetko proste s tou povodňou, nevie čo ju čaká najbližšie hodiny, takto keď to príde. Ale písala, že už sú za tým. Dúfam, že škody sú čo najmenšie a že Vlaďka už to je dobré. Potom Danka Grechová, to je zlatá baba. Tiež, tu by som chcela pozdraviť. Potom je tam Rebeka, klasika, Tvorilka, to sú úžasné baby. Danka Úradničková. Danka Úradničková, neviem odkiaľ je Danka, ale Danka mi pravidelne lajkne, komentuje to. Také, to sa aj nedá prehliadnúť. A je zlatá, vždy mi pekne napíše, je to strašne zlatý človek, takže teším sa, takže zdravím aj Danku. Potom je tam Euka Vasová, Anka, ďalšia kamarátka, ktorá mi pomáhala s vonkami. Iva, farbiarka, úžasný človek. Takže to je asi všetko. Nebudem to naťahovať, tento podcast nebude extra dlhý, takže ja vám tam vložím aj tie videjka troška z tých projektov, lebo predsa ja vám to takto ukazujem, ale ono to sa zle ukazuje. Pekne vonia vypraté. Takže tie videjka tam budete mať. Je to teraz tak narýchlo robené kvôli tomu kalu. Moc, vidíte, nemám napletené, mám proste pár vecí hotových, maličkosti. Ako, preto som moc nechcela natáčať. Čo mám teoreticky? 5 vecí. Ale akože celkom fajn. 4 ponožky, 1 čiapka. A ďalší podcast bude tým pádom lepší. Nehovorím, že bude hneď. Ale určite chcem ešte natočiť. Teraz je október. Možno, že októbri ešte bude ťažko povedať. Alebo novembri. Len chcem akože, aby som mala čo ukázať vám. Lebo toto bolo také narýchlo zbúchané kvôli kalu. Takže ponožkový kal, ja som dávala aj tie fotky. A keď si môžete vybrať ponožky, dúfam, že ma podporíte tým pádom, lebo tou kupou návodu a vlniek u Ivany podporíte mňa, že ja tej sume budem mať proste potom pradienka. Ale čo viem, tuším 13 setov sa predalo, čo je fajn, takže aspoň niečo. A bude mať čo opliesť. Takže to je všetko. Takže kal ponožkový 15. novembra začína a končí 7. januára 25. Vytvoríme album v skupine Južné pletenie na Facebooku, kde budete vkladať hotové fotky a tým pádom budete zaradené do žrebu. Len tam tá podmienka je proste, že vlnka od Ivany. Ivana vám tým pádom sprístupne tá pošle zároveň aj s tými klopkami ten návod, ktorý si vyberiete, že kokcem. Stačilo, lebo už sa musím napiť. Dobre, ahojte a teším sa na kalenie.